Dobrý deň. Dobrý deň, dobrý deň. Ukážeme si Neptune? Neptune? Medzi inými loďami? teda, Neptun. Starky sa pýta. Môžem ti taký replay poslať? Starky, môžeš. Budeme radi aj za teba. Keďže tie posledné dva, čo som si naval, boli akože zo streamu a jeden bol taký, že nie je dobrý. Ja ešte budem asi musieť prerobiť to Gibraltar a s tou Toulouseou, akože veľmi sa mi nechce, lebo nesom úplne nadšený, hlavne z tej Toulousey. Popravde, ako není to pre mňa taká nejaká úplne úžasná lodička, pokiaľ nesi za ostrovom a tá loď proste nemá šancu niečo extra urobiť. Je teda síce pravda, že zrovna na tejto mape, čo mám taký den 2 dní dozadu s tou Toulouseou, mal odtankovaných 2,5 milióna, že tí chlapci sa veľmi nevedeli trafiť, keďže to boli francúzske lode, tak to bolo chvala Bohu, ale akože francúzske bitevky, ale všetci ostatní ťa zabijú, tak neviem. Že mi chce zrovna na Toulouseu robiť kompletne recenziu, keďže nepovažujem tú lodičku za úplne najšťastnejší počin a hlavne nie za 200 000 druhé, alebo čo to stojí. Ten Gibraltar na 10 za výskumné body, no akože je to 10, takže ako to musel hovoriť, že must have v tejto hre, keďže za to sa najlepšie odmení aj pri eventoch, aj ten, ktorý sa blíži. Takže teoreticky áno. Každopádne, dneska vás čakajú minimálne, mám taký jeden 3 videjka, dojde tento Neptún, potom tam dojde jedna fajná bitevčička a potom tam dojde jedna moja osobná hra zo včera. Len tak for fun, lebo mi tam jeden pán napísal, že som kemperská mrtka, tak hovorím OK. A keďže hra dopadla ako dopadla, tak som si hovoril, že kámo, tak počkaj. No, každopádne, Neptunos už je úplne iná trieda hrateľnosti ako jeho predchodca Edinburgh. Neptunos je fakt akože hrateľnejší, oveľa. Do toho samozrejme Minotaur je akože topka v celej tej britskej lane križníkov. Jediná nevýhoda týchto lodí není bohužiaľ v ich palebnej sile, aj napriek tomu, že majú len APčka. Nevýhoda týchto lodí je to, že sú to obyčajné kartony. Jak to hovorí Nažeruslan, to znamená, tie lode sú šialené mekučké. Budete musieť extrémne dobre sa vyhľovovať voči každej salve väčšiny lodí na mori, pretože fakt vás citadeluje každý odvšadiaľ. Není to absolútne jednoduché s týmito loďkami hrať, absolútne nie. Je to celkom dosť veľký problém. Aj napriek tomu, že to má teda akože super heal, že to má fakt obrovskú porciu HPček, viete, dohealovať. Ale to sa netýka samozrejme Torpe Citadel, ale všetkého ostatného, pozri sa. Tačím ak postavený a vidíš, to bolo z Izuma, len tak, akože aby ti nebolo lúto. Starky teraz využíva pohľad pri ostrove. Zistil, že Weimara nevycitadeluje? Asi ne, podľa toho, jak tam letajú tie granáty. Akože rozoberá ho, ale... Ja rozmýšľam, ale asi vie, no, tak... Starky je Minotaur expert, takže asi vie, prečo to neurobu. Vidíš to, koľko mostá HPček? To je to, čo hovorím, pozri sa. Niu, a zísa ma ďalšia. Hej, a vidíš, že síce koľko dohiluje a teraz čo stojí tá dohilovateľná časť? Ešte mu tam ide Fidžina, na ktorú svietí. Jo. Tak na Fidžinu nesvietí, Fidžinu svietí on Hydrom, ešte 9 sekúnd. Toto je akože pohľad zadnými vežami, toto není kolečko. On sa snaží tou zadnou vežou tam mať akože vystrčený víc spoza ostrova a rýchlo tam vystreliť. Prepína sa to C-čkom, keby ste nevedeli, hej. Tu si kontroluje kto mu tam kde vyjde, ale... Vidíš. To je on čo. Kill secured, vybavené. Ešte tu Gnajska, nový smog máme za 18 sekúnd, stále svietime kámo, fú, to ako... Jako ja normálne rozmýšľam nad tým, že keby som sa takto postavil s Neptunom k ostrovu, že ako dlho by som tu žil. Rozhodne nie je tak dlho ako Starky. Už to po ňom letí z Gnajsky, ktorá chvala Bohu trafila ostrov, Izumo to myslel, pretože mierilo samozrejme na čumák alebo niekam a keďže začal cúvať, tak no chance. Konečne sme v smouku. Konečne sme prestali svietiť. Vidíš, čo sa deje na tej mape reálne? Jakože kde všade sú tie lode? Rozostavené. Starky by nemal strelať, keďže tam Gnajska takto blízko. Aby ho nevidela z toho smouku. A samozrejme Neptune, takisto ako Briti majú v tomto obrovskú výhodu.
Proste môžete torpéda posielať po jednom, čož v prípade takto nauhlovaných lodí je to proste lepšie, pretože v prípade, že tie torpéda trafíte správne, alebo respektíve ten cieľ nebude veľmi meniť rýchlosť a nebude veľmi štrajkovať, tak samozrejme ten torpédo efekt bude lepší. Pokiaľ príde mierne zaostal, aby ho nevidela Gnajska, môže šupovať Šarníka, keďže Gnajska ho nebude mať v dohľade. Gnajska sa torpédom vyhla, čože škoda. Ale Šarnos tak šupovať mohol, asi nechcel, neviem prečo. Ej, nevím proč. Fúha, dobre cítil torpéda. No lol, to nevyžereš, ne, dobre. No Gnajska dá hory, Zetko medzi tým chciplo. Torpéda po jednom sú pekné. Lol. LOL! Ne, čo? Ty vole, tak toto bol taký hnusný výžer. Tak ty netrafíš torpeda a nejakému spoluhráčovi to takto vyžereš. Ten, čo ti tam zachránil prdel. Že ho tak upálil. Neviem, či to bol Weimar, Rona alebo všetci dokopy, ale... Každopádne bolo to vtipné. Teraz predpokladá, že Izmu stočí smer a nepôjde úplne full speeda rovno. A hlavný torpeda na 10, takže Izumo na 11 km. A tam ešte Jugumko, no jo no. Toto je takzvaná výhoda britských proste križničkov. Ono ako, že tie A5čka, ja som len v procese druhej kávy, takže som taký, že huba nerozobratá. Alebo huba nevymachaná až po druhej káve. Ako reálne tie APčka trhajú DDčka a hlavne, čo je najpodstatnejšie, natrvalo vyraďujú moduly, kámo. To je akože, teda torpedomety úplne par excellence. To je to najväčšie svinstvo, kámo. To na teba, keď nabehne taký Minotaur a stráti do DDčka, tak ti tie torpedomety rovno akože znefunkčí na doživotné koniec, co to vie, vybavené. Jak to zasa... Všetci preberajú odrusy jeho hlášky. Tak musím zasa spomenúť ďalšiu záverečná zákaz hrať. v prípade toho, že ťa chytí fakt britský krížnik do DDčku, je to nechutné. Práve z tohto dôvodu sa hráva Minotaur s radarom. Vidíš akože ten pohyb, čo tu Starky predvádza. Jakože chaotická palba, medzi tým sa pozerá na enemáka. To je ako vyzerá to, že ako poloepileptický záchvat, keď niekto takto mierí, ale v podstate To je to, čo som proste nadával na to, keď niekto povie, že kolečko je v poriadku. Pretože pozri sa, koľko času mu trvá na to, aby sa pozrel okolo, či po ňom niekto strelá, nestrelá. Vieš, či mu tam idú nejdú torpeda, kámo, keď zoomieš kolečkom, ako to sú 2 sekundy za každým navyše, ktoré musíš proste stávať. Pri každom jednom zoome dopredu a dozadu. Len preto, aby sa pozrel, či niečo ide alebo nejde. A pokiaľ máš tunelové videnie a nepozeráš sa, kde kto je, nie je to dobré, samozrejme tu sa naskytla možnosť zabiť Jugumo. Presne som to cítil, čo ide robiť. Ježiši Kriste, to je vyžírka! Ty hnusná vyžírka! Černá, ty vole, je toto možné? No pozri sa, takéto replay sa tu robia. To je hovado. Pardon, som nachcipaný. Lebo to je tak proste. Ja som inteligent, ktorý si proste dokáže umyť hlavu a pustiť vám sol cez terasové okno v noci o druhej, keď sú 2 stupne vonku a pobehujem tu niekde v trenkách, ty vole, a myslím si, že je to absolútne v poriadku. Kosa mi je potom jak svinia, modré palce na nohách pomaly, lol, jaký kraken. Normálne, akože kraken za 9 minút, no aha, no tak, no tak. Čo je to za bordel toto? To už dneska, to čo tie krakeny už sa rozdávajú? Predtým to bol úspech, ktorý bol hodný obdivu a všetkého a toto bol tak hnusne vyžraný kraken Starky, že sa nehambíš. Strašné bola čo, strašné, akože efektivita palby úžasná, ale tak, on je môj, ja môžem. Pozri sa, jak to trhá, jak ho točíš, kamo broadside, Britom, dívej sa na to. Frekvencia palby, APčka na nadstavby a dovidenia, hotové. Tie prvé salvy tam padali za 5000 do boku. Jako nechutnosť prvej triedy. Šarník ide ďalej. Niu. Dobre, Šarníka ti vyžrali. Dobre, takže jeden vyžratý kill práve máš práve akože k dobru v podstate, pretože toto bol tvoj kill, keďže si mu tam vyrval 50 000 HP za tých pár sekúnd.
Takže v poriadku, jeden si si ospravedlnil. No. Ďalej sa o môjom sopliku baviť nebudem, pretože viete, aký je soplik, keď chlap má soplik, to je proste celé zle. No. 121,5 kg. Není špatné. Mohlo by teraz 6, keby sme to rátali tak, ale proste, keďže ten jeden bol fakt, dva z nich boli hnusné odporné výžery, to bolo tak, keby som videl nášho bombra, ty vole, aj ten proste, to sú také, alebo to je presne, to je bomber, kočičák a to sú takýto, to sú presne oni. Ty môžeš na tej lodi, ktorá má 100 000 HPček spraviť 99 000 damage, všetké zabiješ, ale ty garantujem ti, ak tá loď sa bude blížiť k nule, tak tam odrazu doletí tzv. Zázračná salva výželová normálne a v tom momente hneď ty kokos niekto urobí, že ňam a ty povieš, to bolo moje, on ne, ja som to zabil. O, aj na druhej strane krakeňák, Ibuki má krakena, no tu deviatkové križníky robili bukake, Aliaška je hore s radarom, dole Mizuri s radarom, oproti nemu Ibuki, ešte je tam hyper. Za ne je Pomern, Weimar, Vaquilin a Tallinn, bohužiaľ ja nebudem otočiť to minulé, pane, vidím tie HPčka, nepoužívam teraz ten mod. Čo už som si mohol kvôli klanovkám včera. Našiel, asi ho dáme zaznať z klanovek, z prejsť na YouTube, tak rozmýšľam. Tí, čo neboli na streame, že by si kúkli klanovky, nie. Išlo to lepšie sice pred streamom, ako na streame tie klanovky, tam bola akože, tam bola jedna prehra, inak samé vyhry a na streame pribudli ďalšie dve prehry síce, ale Neptun, Misery, Hez, Radar, Zlatý, že mu to hovorí. No a čo sa dostávame k pointe, čo je silnejšie, britský krížnik alebo japonský krížnik, tak v tomto prípade Misery s APčkami, to že Starky nechcip je proste zázrak. Každopádne 6 tomu nehal, lol, no dobre, okej, berem to tak, že Starky mohol mať práve ďalší kill, ale nemal. Takže tie dva výžery, ktoré spravil, si vlastne práve vynahradil, pretože si nechal takto ukradnúť dve lode. Proste. Takže je to v poriadku. Je tam aktívne hydro, ťažko niekto chytí torpeda. Vidíš to, ako náhle ten Neptun dostane proste citadelu. Kámo, nedohiluješ. Aj napriek tomu, že ten heal by ti potiahal tie HPčka na tej štvrťku. Nedá ti to, pretože nedohiluješ. Samozrejme heal, ktorý ide je akože ďalší a ďalší v poradí, healuje menej a menej, ale toto je tá nechutnosť. No. Normálne teraz som bol v takom švungu v rozmýšľaní o tom, že jak mu to strašne pekne išlo, čo sa týka akože tých killov. Že také super by to mohlo byť, ha? Misery. To na Miserku bude stačiť úplne. Keď ju to trafí, hyperzebel Vaquilina, dobre. Myslím, že Misery torpedám neuhne. No, tak tam to ani strelať nemusel. Ale akože hlavne to treba zabiť konečne, musí to nechať kradnúť tie killy, prosím ťa. Dobre. To už som fakt chcel, aby ten kill dal, pretože ako, už teraz má 6, ale teoreticky mohol mať fakt 8. Jako je pravda, že podľa správnosti je dobré, že má len 6, v úvodzovkách, že len 6, že? Keďže fakt tie dva vyžral hnusne, takže je to v poriadku. Tak tým pádom je na takom tom svojom, že toto si zaslúžil zatiaľ. Takže je to pekné. Samozrejme, ako prechádzať pod Aliaškové dela, nechceš ani omilovať hyprové. Nemecké dela sú brutálne silné, aj s tým prirazom, aj s to penetráciou. Hyper tam prepne APčka, ten Neptun skončil. Aliaška, ty vole, to je ako Aliaška je rovno de facto priamy counter do Neptuna, takto ako toto, tam liest nechceš. To, že nejde cez tie ostrovy za nimi a naháňať ich kvôli killom a kvôli blbostiam, tomu chápem. Neviem, koľko HPček má ten pomer vedľa neho, ani ten Tallinn. Není to bohužiaľ vidno. Torpeda síce poslal, ale Aliaška asi sa nevytočí úplne do torpeda, mám taký dojem. Pokiaľ áno, tak sa bude možno myliť, ale sranda v podstate na tom je tá, že ten hyper s tou Aliaškou musia hrať niečo, pokiaľ chcú vyhrať. Keďže to strácajú chlapci jeden kepiček. Jo, mechanika hry, neúprostná, no. Ako fungovať by to fungovalo, ponad ostrovček. A
Čo s tým hyprom? Keď dá prvú aliašku na to hypra, môže ísť jolo v podstate. Tým, že je posledný. No čo tá aliaška? Joj, mohol mať ďalší. Jaj! To je lama. Kámo, ako je toto možné? Jakože normálne si zober, že má 6, a to som povedal, že 2 teda dobre. Karma vyžila to, nevyžila to, teraz keby mu to lepšie padlo, má 9, normálne má 9 kg. Pane Bože, to čo vyhráte za hry, že normálne, teraz som dával dva replay, jeden s 9 tuším kilmi, áno, jeden s 9, druhý vlastne 9 malo byť. Tam to len takisto zle sadlo, no úplne celé zle. Teraz som dokonca pozeral jeden replay na zastor Uprechta, ktorý, a není bohužiaľ poslaný mne, tak to som videl len od niekoho iného uverejnený replay. Není poslaný mne a tým pádom by akože som videl Ruprecht s 10 kilmi. Kámo, to je šialené. Kde vyhráte tieto hry? Lol, no ešte hyper, divej sa na to. Jako dobre to robí, že ide na čumák, lebo povedal som, čo sa stane, pokiaľ tie APčka do neho budú padať. Jakože má ešte jeden heal. ja osobne by som akože išiel rozšupovať to hypra normálne. Ja by som to proste spravil. Jako je pravda, že máš na výber. Buď proste chceš tú hru vyhrať alebo prehrať, ale ako ja osobne by som si asi na hypra dovolil. Vzhľadom na to, že ešte je to tak, že 2v1 sú. Ale hyper ako není blbý, na tom APčka, no. Teraz si videl, jak mu to ubral Starky, daj heal, heal, heal. Starky, ide, máš to Tčko, použij to! Neeeeee. Jakože sústredí sa na palbu, ale... Dobre. Ja si to uvedomil konečne, že má heal, fajn, už je dobre. Jak si uvedomil, že má heal, už je dobre. Výborné, kámo, 7, perfektné. Jako muža baitbaku. To ti poviem. Poviem ti, tak ti poviem. 7 kg vyfotená pracovná plocha. Jako. Stačí dať screenshot aj do adresára. Spojenec, dreadnought, veľká ráže, krakeň. Máme krakeňa. Krakeňa. Starky beha po Discorde. My sme na TS-ku. Starky zradca. Pekne. Čo ti poviem, 2600 base expo, kvôli tomu, že bol medzi sedmičkami, takže ako bol top tier, tak hold tie expo má trošku menšie, každopádne jednoznačne ukázané, že kto to tu poťahal. Na druhej strane chcem povedať, že ibuki, klobúk dole, kámo, ibuki takisto 9, po prehre 1-2, ale hlavne 6 kg, takže dobre, aj hyper, pozri sa, hyper 8, 1200 po prehre 2 kg, takže hyper bol hodne dobrý. Takže pekne tam zahrali tí chlapci od NMA, akože nebolo to také jednoduché, jednoznačné. Starky hra bez premka, je to vidno. Čož ale nebráni tomu, že zahral s Neptúňom velice pekne, velice krásne. Kilo mohlo byť vlastne oficiálne 10? 10? 2 mu vyžrali reálne, tá liaška mohla doklepnutá byť ako 10 kill na halus. Ale keďže 2 si vyžrala, tak sa ti to neguje, takže máš zaslúžených 7. Tak čo sa budeme. Pekne si zahral, pekne. Chválim ťa. Dobrá práce. A ďakujem ti pekne za tento replay. Dúfam, že sa vám všetkým páčilo. Neptunisti. More trojzubcovi všelijaký. No a ja idem kúknúť ďalší replay a počujeme sa v ďalšom videjku. Starky GG. Pekná hra, pekná hra.